Ahojte moje módne maniačky a módni maniaci. V dnešnom videjku sa pozrieme na to, ako nosiť ten najnovší módny trend. A ako ste už mohli z názvu vidieť, áno, ideme rozprávať o bodkách. Čiže ako nosiť bodky, ako ich nastajlovať a s čím ich nosiť. Pre niekoho môže byť tento trend veľmi zastaralý, ale bodky sú v móde každý jeden rok a podľa mňa sú nadčasové, un univerzálne a aj keď pre niekoho sa môže zdať, že sa bodky veľmi zle alebo veľmi ťažko kombinujú, my si dneska ukážeme ako na to. Bodky môžete nájsť v rôznych podobách, v rôznych farbách, na tričkách, na blúzkach, na nohaviciach, ale aj na doplnkoch. Ale v dnešnom videu si ukážeme, ako ich nosiť na šatách. Takže ako vidíte, prvý outfit tu máme takéto šatičky, ktoré sú skvelé na aktuálne letné počasie. Tento outfit je skvelý na nejaké prechádzky po meste, na letný brunch, na kavičku s kamarátmi alebo na letné večerné prechádzky po meste. Tento outfit je trošku rokovejší, možno trošku odvážnejší, hlavne kvôli tým vysokým topánkam. Skvelý na nejaký rokový koncert, na nejakú večeru alebo aj na nejaké rande. No a ako vidíte, šaty môžu mať naozaj rôznu podobu, bez výstrihu, s výstrihom, s rukami, bez rukávou, s opaskom, krátke, dlhé, mini, midi, proste všetko a takto ich môžete napríklad nosiť aj vy. Ďalej tu máme biele šaty a čierne potky. Tento outfit je tiež veľmi elegantný, aby ja som si ho obliekla napríklad na nejaké rande alebo na nejakú spoločenskú udalosť. Jednoduché doplnky, červený rúž a jež. Aj tento outfit je elegantný, veľmi minimalistický a ako vidíte, môžete ho takto navrstviť s krátkým sačkom. Skvelé taktiež na nejaké spoločenské udalosti, na večeru, a aj tieto šaty môžu mať rôznu podobu, dlhé, krátke, mini, midi, na ramienka, bez ramienok, s golierikom. Ďalej tu máme červené šaty a biele bodky. Toto je asi jeden môj najobľúbenejší outfit. Ja milujem takéto vintage šatičky. Ako vidíte, taktiež ich môžete pekne kombinovať s červenou. Pre niekoho je možno táto kombinácia taká um, out, červená a čierna, ale v tejto kombinácii sa mi to celkom hodilo. Tu máme trošku taký vintage retro style. Pre niekoho možno áno, pre niekoho nie. Možno pekná inšpirácia pre tie dámy, ktoré milujú takéto vintage kúsky. A aj tu opäť nejaká inšpirácia z ulice, ako môžete nosiť červené šaty s bodkami. No a poslednú kombináciu tu máme hnedé šaty a biele bodky. Musím sa priznať, že tieto šaty vidím menej často ako tie, ktoré sme videli predtým, ale prečo nie? Je to niečo iné, niečo nezvyčajné, ktoré určite nemá každá jedna na ulici. Tento strih šiat je za mňa veľmi pekný, hlavne pre tie, ktoré majú ušie ramena a chcú zvýrazniť pás a boky. Tento outfit je taktiež hodný na, na prechádzku po meste, na nákupy, proste easy peasy chill. No a opäť nejaká inšpirácia z ulic, ako môžete nosiť tieto šaty, vidíte, s klobúkom, bez klobúka, taštička, sandálky a ideš šaty, ale nemusíte nosiť iba v lete, pretože ja si myslím, a ja som zastanca toho, že šaty sú skvelé aj na zimu. Tam ale treba myslieť na to, že ak máte tenkú látku, tak to treba riadne vrstviť, čiže pančušky, tielko, na to nejaký úplet, katikán, sveter, sačko a ideš. Na zimu by som ale určite zvolila šaty z nejakého hrubšieho materiálu a ako hravím, potom to už doplniť nejakými peknými doplnkami, sačkom, kabátom, trenčkotom ak máte krátke šaty, alebo mini šaty, tak by som potom určite zvolila, ako som už hovorila, pančušky, alebo nejaké krásne, jednoduché čižmy nad kolena. Dajte mi určite vedieť, či sa vám takéto videjka na styling páčil, ak áno, dajte mi určite vedieť, o čom by malo byť ďalšie videko a ja sa na vás teším už pri ďalšom videku o lenimody, alebo niečo iného. Ahoj!